Filipe, vstoupili jste do play-off výhrou, ale ta se rodila asi hodně těžce. Samozrejme, tak prvý zápas play-off je vždycky ťažký, trebalo vyhrať, pretože sme hrali doma. Zo začiatku sme sa trápili trošku v koncovke, ale som veľmi rád, že sme to dotiahli do víťazného konca. Jak moc se u vás hrklo, když Jihlava vyrovnala? No tak tam prebehlo v hlave všeličo, ale samozrejme sme sa sústredili na to, aby sme dali ten ďalší gól a aby sme to vlastne dotiahli do víťazného konca a som veľmi rád, že síce sme to nedali v riadnom hracom čase, ale v nájazdoch nás gólman podržal a dali sme gól. Jste zmínil, že jste vyhráli sice až v nájezdech, ale v play-off se to neřeší, výhra je zkrátka výhra. Samozrejme, víťazstvo je každé super. Co ten zápas ukázal, protože s Jihlavou jste se vy ve starším dorostu letos ještě nepotkali? Tak zápas ukázal, že Jihlava je kvalitné mužstvo, brusli veľmi dobře a trebalo zhrať zo zabezpečenej obrany, co sa nám podarilo a pak sme vyráželi do útoku. Jak moc nepříjemné bylo ztratit to vedení 3-1? Bolo to veľmi nepríjemné, pretože sme už sa sústredili na to, ako udržať stav 3-1 a zároveň sme dostali na 3-2 a už to išlo vlastne, Jihlava nás prehrala vo všetkom. Sme sa trošku trápili a keď to bolo 3-2, tak sme sa snažili udržať stav na 3-3 a v podstate uhrať to až v predĺžení. To znamená poučit se z toho do zítřka v čem? Poučenie do zítřka s tým, že musíme hrať vážne ze zabezpečenej obrany a nemôžeme spraviť individuálne chyby, z ktorých vlastne Jihlava dneska skórovala a sústrediť sa na každý svoj výkon.